Za väčšinu kazov si človek môže sám, lebo čistý zub sa nekazí. Tak sa prestaňte vyhovárať stále na genetiku. Citrón nie je zásaditý ani v tele, ani v ústach a môže ti zničiť zuby. Ak máš v ústach ešte amalgam, tak máš vlastne plombu z mikroškárov. Amalgam sa totiž nevie chemicky spojiť s tvojim zubom. Stratila som rukavicu. Prosím ťa, neolizuj sa s obsom. Väčšina z nich má v ústach parodontálne baktérie, ktoré ty v ústach mať nechceš. A mačky už vôbec nie. Pokazané zuby ti môžu prispieť až k infarktu. Ak fajčíš, môžeš mať zvýšenú tvorbu zubných kazov. Medveď! Nesrandu si robím, to bol môj tieň. Nejaký chudák pán sa otočil. To, že sa ti začal kaziť zub, necítiš, lebo sklovina nemá žiadne nervy. Ak ti zubar nerobí na preventívke malé rentgeny, tak je dosť možné, že z tej preventívky odídeš s malým kazom, ktorý ten zubar proste nevidel. Drobné pigmenty zo zubov si vieš dať dole aj doma s jednozväzkovou kefkou. Rotačná a sonická kefka sú podľa mňa rovnako dobré. Čím skôr budeš riešiť svoj kas, tak tým lacnejšie ťa to vyjde. Zubná pasta je menej dôležitá ako kefka, tak by si mal radšej riešiť, akú kefku si kúpiť.